Dobrý deň, prajem priatelia. Dovoľte, aby som vás tentokrát privítal v tomto nádhernom, luxusnom štvorizbovom byte s dvoma terasami. Nachádza sa v jednej z najobľúbenejších častí Bratislavy, a to v Horskom parku. Jeho najväčšou devízou je lokalita, bezproblémový parking, nádherná svetelnosť bytu, dva šatníky, krásna kuchyňa, krásna kúpeľňa. Jednoducho, čo viac si môžete prijať. Nech sa páči, priatelia.